Takže čaute ľudia, dnes si odpálime dakoľko rôznych petárd. Najprv začneme pod týmto ľadom z Dumbu či z Expo s jednotkou. Takže ak môžete vidieť, tak nám to parádny dým tam vnútri spravilo. To je sus. No a ľad nám to tak nepoškodilo, tak ideme na ďalší. Takže toto je naše druhé odpalivisko. Dám si tam 5 petárd. Na koniec videa si spravíme aj 2 slniečka. Môžeme začať kromkou. Mňa si uška odovreli, lebo spravilo nám to takúto horúcu polievku na svoje bublinky. Môžeme sa presunúť na ďalšiu petárdu. Takže dáme si tam Small Silver Crackers. Dobre, tak uvidíme, čo to spraví. Kokos ľudí, tam nás to spravilo slušnú dieru.